budeme sa snažiť ísť do kombinácie povedzme aj s v súvislosti s kanalizáciou a s týmto dielom, ktoré prebieha u nás, že uvidíme, ale máme záujem riešiť aj chodníky, to vlastne sme mali všetky v svojom programe, takže nič iné ti nemôžem povedať len toto, že keď podporíme rozpočet, tak potom sa môžeme aj o tom rozprávať a baviť. Pane Uzi? Môžem tomu, tak primátor to správne pomenoval, ale ešte tieto požiadavky by ste mali dávať na odbor výstavby, lebo sú to kapitálové výdavky. Odbor výstavby by mal zistiť asi, že koľko finančne by to malo stáť a túto požiadavku by dal odbor finančný pri úprave rozpočtu. My tieto požiadavky spíšeme, následne bude rokovanie vedenia mesta a odsúhlasí sa, čo tam pôjde, potom je to do policie a následne materiál sa predpadá na rozpočtu mestského zastúdia sa také posunú. Ďakujem pekne. Stačí vám poslanec? S faktickou, nech sa páči. Poprosím mikrofón, pán poslanec. Nie, práve teraz dám požiadavku, takže nech si odpovedli sami potom to zaregistrujú. Dobre, ďakujem pekne. Ďalším poslancom je pán poslanec Pavuk. Ďakujem, že je prítomný. Požiadavka občanov mesta, osvetlenie prechodu prechodcov Všeobecného banka a obchodného domu. Je tam dosť málo z tej strany z obchodného domu. Je to dlho hore kopcom, tam keď sa niekto rozbehne, ani sa možno ani zastaví, to isté auta, tak je tam požiadavka nejaké to osvetlenie dať na ten prechod z bezpečnostných dôvodov. Ešte môžem? Nech sa páči. Ešte tým chodníkom. Bolo by dobre aj naďalej ten sneh odpratávať. A verím, že tak ako chodia tie VPP pracovníci, tak bolo by dobre aj teraz ten sneh pomaličky z tých chodníkov, lebo sú chodníky a parkoviska na rade. Koky sú tam, voda sa chodí. Medzi bytovkami, okolo súkromných domov, ľudia sa sťažujú, hlavne nám poslancom. Verím, že aj tebe, pán riaditeľ, telefonáty, tak bolo by dobre upravovať tie chodníky aj najďalej. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím pána vedúceho inžiera Lubasa a čo týka služby, ja poprosím pána riaditeľa a potom ja v rámci rôzneho zareagujem komplexne na službu ako takú. Tak sa páči. Tak osvetlenie prechodov je pravda, že ten nie len tento prechod, prakticky dva prechody sú osvetlené tak, ako by mali byť a splňajú všetky aj technické normy, ako na to osvetlenie vyzerať a je to prechod pri Viktorke a druhý pri policii. Čiže tieto dva sú nasvetlené samostatnými svietidlami a skúšali sme v jeseni realizovať, hlasili sa nám asi 5 firiek, ktoré núkali letkové osvetlenia a tieto sa umiestňovali skúšobne pri prechodoch, čiže aby boli viac nasvetlené, ale nič sa nevyrovná tomu tým osvetleniam, ktoré boli zrealizované od firmy Osvokov, čiže priame nasvetlenie prechodov, tak ako je to v Polsku alebo na ceste 1/73, keď idete cez okruhle, alebo neviem, cez stredeniny, myslím, že tam je to takisto nasvetlené. Takže budeme sa musieť asi zamyslieť pri tvorbe rozpočtu a tie najpavčivejšie prechody osvetliť takýmto spôsobom. To je najbezpečnejšie a nie je to až také drahé riešenie, ale je to najlepšie technické aj čo sa týka svetelných podmienok. Ďakujem pekne. Pán Nariteľ, zareaguješ? Čo sa týka, teda, myslím, že tu bolo chodníky, tieto sa vykonávajú jednodenne, teda, my sme si aj s pánom prednostom, myslím, že včera alebo prešera, kolegy, ktorí včera teda prešli chodníky aj cez tým pomenejším hodinám, myslím, pán prednosta. Je to veľa, viete, poviem vám tak, príde sneh, je určitá návraza a robíme posyp, tam je tam 12-15 kamení. A potom príde teda nejaká požiadavka rozširovať a zagňovať a rozširovať to cestné teleso, ktoré je zrušené teda tým valom, ktorým
proti nás a tá cesta zase sa šmíka, ste videli dneska ráno, len bohužiaľ mali sme podobu na sypáči, odišla nám hydraulika, takže kola môže sa nám podarilo to opraviť. Takže posi mesta do 11. hodiny bol realizovaný na území mesta. Takže musíme aj gazdovať. Ja viem, že určite tak aj vy, takisto aj vy poslanci, poslanky vážení páni poslanci, určite chcete to najlepšie. Sú určité technické možnosti, sú nejaké kapacity a sú nejaké finančné prostriedky. My, fakt verte mi, pán poslanec, môžeš kedykoľvek prísť, prísť na kávu a si rozoberieme, aký je systém nastavený, čo to stojí, akým spôsobom sa toto zabezpečí. Tak robí sa aj tak, že sa aj gazduje, to znamená, že sa určite bezpečnosť je na prvom mieste, ale musíme aj šetriť peniaze, pretože tie to takisto nie sú. Takto dostoj na politiku. Pekne. Stačí vám poslanec? Stačí, ale nestačí. Sú podniky, ktoré sú ani neposypané, ani nie odhrnuté. Je tam ľad. Môžem po zastupiteľstve povedať, o ktorej ide. K tomu sa vyjadrím, ako som povedal, k službe a k situácii, čo týka posypovania, odhrnania a celkovej situácii rôznom. A potom môžeme rozprávať o tom, aby sme odborili samostatný bod z hľadiska služby. Ďalším poslancom, myslím, že posledným v tomto bode je poslanec Lehocký. Ďakujem za slovo, pán primátor. Na moje otázky už bolo odpovedané zo strany pána riaditeľa veľakrát, čo sa týka chodníkov. Len pri dnešnom odchode z práce som išiel dolu schodmi pri dome služieb. Na úseku medzi strednými schodmi a poslednými schodmi bolo 8 ľudí na jednej chode. 8 ľudí, ktorí zistili ten chodník. A ja by som poprosil tiež, že bolo by dobre, keď vychádzajú ráno chlapi zo služby, tak najprv by bolo dobre vyčistiť chodník od banky k Lidlu, Tescu, k zdravotným strediskám, po službu, lebo ten chodník tam je katastrofa. Aj v zime, aj v lete pri daždi. Ďakujem pekne. Myslím si, že sme naplnili bod číslo 17, interpelácie poslancov. Prechádzame do 17. bodu, a to je bod rôzne. V rámci tohto bodu sa hlási niekto do diskusie, takže pán poslanec Veselý, pán poslanec Šimko, pán poslanec Lukáč, ktorý sa videl, pán poslanec Povidoš, pán poslanec Paňko. Dobre, čiže už končí možnosť bude srdca v tomto bodu. Ja by som ako prvé mu dal slovo prednostovia, potom by sme išli vlastne v poradí, ako ste vystupovali, ako ste prihlasili do diskusie. Nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem za slovo, pán primátor, vážená pani poslankyňa, pani poslanci. Dovolte mi, aby som vás informoval o tom finančnom vysporiadaní s bývalým primátorom, doktorom Petrom Obrinčákom. Budem hovoriť dôvodov. V prvom bode vás poinformujem o vyplatení odstupného, a v druhom bode o preplatení dostatku dovolenky za rok 2014. Na základe paragrafu číslo 5 odstavec 1 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonom o právnom postavení platových pomerov starostov obcí a primátorov miest v dnení neskôrších predpisov patrí doktorovi Petrovi Obrinčákovi, primátorovi mesta Stropov za funkčné obdobie od 20.12.2010 do 11.12.2014 narodenému 22.6.1960 odstupné vo výške trojnásobku jeho priemerného platu vo výške 10 266,44 €. Po druhé, preplatenie zostatku dovolenky za rok 2014. Dňa 11.12.2014 bola na Mestskom úrade v Stropkove doručená žiadosť doktora Petra Obrinčáka
o preplatenie nevyčerpanej dovolenky za rok 2014 v zmysle paragrafu 2 odstavec 2 zákona číslo 253 z roku 1994 zákonov o znení neskorších predpisov. Ku dňu skončenia funkčného obdobia, to je 11.12.2014, mal dr. Peter Robimčák dostatok dovolenky za rok 2014 v počte 13,5 dňa. V zmysle paragrafu 106 odstavec 3 zákona číslo 311 z roku 2011 zbierky zákona patrí zamestnancovi náhrada mzdy v sume jeho priemerného zárobku. Na základe náhrady mzdy je výpočet taký, že priemerná hodina mzda za predchádzajúci štvrť rok je 20 € 6 3 5 7 10 000 krát 7,5 hodín, to je denná priemerná mzda 154 € 77 centov, krát spomínaných 13,5 dňa dostatok dovolenky, čo činí celkovú sumu 2089 € 40 centov za nevyčerpanú dovolenku. Čo týka nevyčerpanej dovolenky, tento súhlas musí udeliť mestské zastupiteľstvo. Chcem vás informovať, že vedenie mesta a mestská rada súhlasí s prepadením dovolenky bývalému primátorovi. Čo týka samotného odstupného, toto je zákonné právo, to znamená, to sa vypláca automaticky. Čo týka samotné rekapitulácie, odstupné 10 266 € 44 centov, preplatenie samotnej dovolenky 2089 49 centov, spolu to je 12 355 € 84 centov. To je druhý príjem. Keď tomu toto prinásobíme krát 1,352, to sú samotné odvody zamestnávateľa, čiže celková cena práce včítania odvodov zamestnávateľa činí sumu 16 705 €10 centov. Ďakujem pekne, pán Brkosta. Takže my by sme mali teraz schváliť vyplatenie náhrady, pán dovolenku. Pýtam sa, ja sa vyslovujem podporne tomuto bodu, aby sme vlastne vyhovali tejto žiadosti. Pýtam sa vás, pani poslanci, chce k tomu niečo dodať? S faktickou poznámkou sa hlási pán poslanec Bojdoš. Poprosím, nech sa páči. Ja vám sa chcem opýtať, či je bežné, že ku koncu volebného obdobia pán primátor počítal s tým, že bude ďalej pokračovať vo svojej činnosti, alebo tú dovolenku si naschvál nechal, nikto nevie teraz. Ale nie je to bežné, aby sa to tak stávalo, že si nechám 13 na polu, alebo koľko dňa tam na tú činnosť, lebo všade, kde sa končí nejaká zmluva, tak musí každom podniku vyčerpať tú dovolenku. Tak neviem. Ale taká otázka. Taká faktická poznámka, faktická otázka. Ja by som nerád išiel do takéto debaty a nerád by som išiel do spochybňovania alebo obhajovania tohto bodu jednoducho. Zaujme korektného rozchodu primátora, ktorý tu pôsobil 8 rokov. Ja sa vyslovujem za to spolupredení mesta a mestského rado, aby sme preplatili túto dovolenku a tým je všetko o tom, že či to malo byť alebo nemalo byť a že či vedel alebo nevedel. Ja by som to nechal na verejnosť, nech to verejnosť posúdi. My sa držíme zákona, litery zákona a skúsme teda... Má ešte k tomu niekto niečo? Čiže ja teraz poprosím pána predsedu Národnej komisie, keďže toto podlieha schválenie mestského zastupiteľstva, aby predniesol návrh na uznesenie. Takže predkladám návrh na uznesenie číslo 20, bodu číslo 18. Mestské zastupiteľstvo Skorkové v súlade s paragrafom 2 odsek 2 zákona číslo 253/1994 zbierky zákona o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov po prerokovaní schvaľuje vyplatenie náhrady platu za nevyčerpanú dovolenku za rok 2014 v sume 2089,40 € pre doktora Petra Bobrimčáka. Ďakujem pekne.
poslanec. Prosím, nahlasujte. Kto je za? 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Poslanec Pavla Dimanši, doktu. 1, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 10, 14. Kto je proti? Nikto? Zdržal sa? 8 a 11. Keď sa to dobre zrátalo, tak konštatujem, že tento návrh bol kvalifikovaný väčšinou počtom hlasov 16 schválený. Prvým poslancom v tomto bode je pán poslanec Veselý, pôjdeš potom. Pán poslanec Veselý, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Pán primátor, bude rôzom, čo sa prihlásil, aby začíname rok a aby keď sme za minulé 4 roky snažili sa nejak dohľadiť plán zasadnutí zastupiteľstiev, pokúsiť sa v tomto novom funkčnom období nejak stanoviť si systém, ktorý jednoznačne od približne by sme mohli vedieť, že kedy to zastupiteľstvo by mohlo byť. Už mne osobne by pomohlo, keď by som vedel, že čtvrtok, dajme tomu, by bolo rokovacích dňov. Isté sú a budú neplánované zasadnutia, ale tak vieme isté, že 4 roku budú. A teda keď mesto a vedenie mesta by spracovalo nejaký plán, ktorý by bol nejakým spôsobom, nie sa povedať, že plnom na 100% rozsahu platný, ale nejaké tie militárne kvôli. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Veľmi si bol súhlasím a ja, keď som bol v poslaneckých hlaviciach, napadal som vedenie mesta, aby tomu tak bolo. Môžem povedať teraz, že plánujeme ďalšie zasadnutie vlastne uskutočniť, zvolať 19. marca. Však sme to konec koncov schvaľovali materiálov o voľbe hlavného kontrolóra. Takže už keď teraz vieme, že malo by to byť, keď sa nič mimoriadneho nestane 19. marca, a všetko pre toho rozhodne bolo, a aby sme tam schválili plán zasadnutí na celý rok ráno. A ja sa vlastne pripáňam k tomu, aby to bol pevný termín, aby sme vedeli, že to bude posledný týždeň kalendárne mesiaci a niektorý deň. Nerad by som teraz to prejudikoval dopredu, pretože pokiaľ viem, tak štvrtky sú sovačné dni u nás, aby sme neobsadili túto sovačnú miestnosť, ktorý vlastne vyprvajú sovaše. A ďalej zladíme to tak, aby keďže na vicepriznatovi aj poslancom VUC, aby to nekolidovalo s tým VUC, takže áno, na najvyššie zasadnutie máme plán zasadnutí mestského stupňa. Stačí? Dobre, takže ďalším poslancom je pán poslanec Šimko. Mne sa páči, to je lepšie. Vážení prítomní, ďakujem ešte, že vydržíte ešte chvíľku, lebo už určite každý z nás dosť sa musí nasedel. Chcem vyzručiť tento bod rôzne na takýto diskusný príspevok, čo sa týka oznámu pre vás všetkých, ale aj pre vedenie mesta, aj pre ďalších kompetentných, ktorí by ste mohli v tomto probléme pomôcť. Zatiaľ je to len na úrovni nejakého oznámu istej skupiny občanov, ktorí vás chcú poinformovať o svojom probléme, ktorým trpia dlhodobo. Ja len takto vám z diaľky zatiaľ ukážem, trošku sa to podobá na petíciu, nie je to však petícia, trošku to znie ako otvorený list, nie je to však otvorený list, je to oznám obyvateľ mesta Zdrobkovi. Takže vás poprosím o chvíľu pozornosti. Vážený pán primátor, páni poslanci, zastupcovia verejnej správy, Zdrobkovčania. Cestná komunikácia, ktorá vedie k našim bytom a garáža na ulici Dievča Darina, čiže nízkopodlažné byty pri Tesla, je už dlhé roky v žalostnom stave. Táto situácia sa negatívne podpisuje na našom majetku, bezpečnosti a plynulosti jazdy, estetickom zhrane nášho domova a nie v neposlednom zhranene pocite, že obyvateľia Gagarinovej sú nielen na geografickom okraji mesta, ale aj na okraji záujmu kompetentných mesta. Chápeme, že situácia vzhľadom na vlastníctvo pozemkov, cez ktoré komunikácia vedie, je zložitá. Napriek tomu si myslíme, že máme aj iných
právo na dôstojné podmienky bývania, keďže aj my platíme podielové dane do mestskej pokladne, rovnako aj iní obyvateľia, ako aj iní obyvateľia Strokovských ulic. Chcem vás preto všetkých kompetentných v tejto veci poprosiť a zároveň požiadať o urýchlenú nápravu tohto stavu, ktoré po riešení sa už dlhé roky odsúva na bočnú koľaj. S pozdravom podpísaní občania mesta Strokov, prvý som tu ja a potom je ďalších 40 ľudí. Jedná sa o 16 bytov dokopy, 4 bytovkách krát 4, čiže dá sa povedať, že sú tam vlastne asi všetci. Tento stav je problematický, je komplikovanejší, ako keď sme sa tu bavili o týchto veciach, že tam treba chodník spraviť, tam treba zrkadlo doplniť, pretože v rámci tohto problému treba jednať s vlastníkom pozemku, ktorým je teda Tesla. Treba hľadať nejaké riešenie, pretože podľa vlastných slov tých ľudí, ktorí tam bývajú, ten stav je 20 rokov taký, aký je. Kto tam vyšiel, tak vie, o čom hovorím. Čiže ja chcem apelovať možno aj hlavne na vedenie mesta, aby sa možno pustilo do nejakých rozprávaní, či už s Teslou Strokov, alebo teda aj aby ste vy, pani poslanci a poslankyňa, to mali na zreteli a spoločne pomohli týmto ľuďom, ktorých problémy si už veľmi dávno nikto nevšimá. Takže zatiaľ vám ďakujem za to. Ďakujem pekne, pán poslanec, zareagujem, keď môžem k tomuto. Neviem, či si dobre pamätám, ale v komisii pre výstavbu a územný rozvoj pána poslanca Konsulna, kde je predseda, je poslanec Jozef Šipko. Takže nech sa páči, môžeš sa realizovať. Prednesieš tento bod najprv v komisii. Samozrejme, že my sa tým budeme zaberať vedení. Rozdebatujte to v odbornej komisii, máš priestor, otvoril si problém, my to posúdime z podľa mesta, vedenia mesta, jednotlivých odborov, vy to posúdite z podľa komisie a ja verím, že nájdeme nejaké riešenie. Ďalším je pán poslanec Lukáča. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som chcel viac menej sa spýtať o informáciu, ako je mesto pripravené na situáciu, ktorá z môjho blízky toho čaká, všetci sa znamená, že sa pravidelne zhoršuje, to je komunikácia a prejazdy kamionov. V blízkej dobe sa očakáva oprava Šamského Šťavnika, čiže tá tendencia dopravy bude narastať. Máme tu vytipované kritické miesta, ktoré sú už v dnešnej dobe veľmi vyťažené. Ako je mesto pripravené, či sú nejaké rokovania a či nestalo za návrh, prijať uznesenie mestského zastupiteľstva, ktorom by sme hovorili primátora na rokovanie s kompetentnými organizáciami v tejto situácii, lebo blíži sa jar a predpokladá sa, že tieto práce na Šamskom Šťavniku sa začnú. Správny postreh. Ja by som len rád uvítal takéto uznesenie. Je to na týchto prevzených povinností primátora starať sa okrem iného aj o dopravnú situáciu, ale rád by som privítal takéto uznesenie, aby som mal požehnanie od vás a mandát, kde budeme riešiť celkovú situáciu, dopravnú situáciu, začnem po poriadku, kruhového viazdy v dopravných úzloch, ktoré sú tu u nás, obchodné posúdiť vlastne možnosti, obchodné domy, Areklesce, Lidl, Tesco, VUB, Mestský úrad, policia, pošta, sporiteľňa a ďalšie iné, ktoré sú už na miestnych komunikáciách. Týka sa to dopravného značenia, týka sa to jednosmernej cesty. Čiže a ďalej samozrejme, ja sa budem zaoberať a snažiť, aby sme s kompetentnými iniciovali rokovanie a stretnutie za účelom získania informácií, v akom štádiu je R4. A vlastne aj takisto prielužky cesty prvej triedy, Slengel poľadné obchvatné sa Strokov. Takže ja by som rád privítal, rozumel som to tak, že chceš povedať návrh na uznesenie? Dobre, ja poprosím pána doktora Vojduša, aby pomohol sformulovať návrh na uznesenie a potom k tomuto bodu dáme
hlasovať, aby sme išli ďalej, môžeš teraz vlastne sa presunúť, ktoré budú čo, aby si rozkomovali spoločne a potom po ukončení rozpravy rôzneho, tak to môžeme dať hlasovať v tomto bode. Ďalším poslancom je pán poslanec Bujduš. Ďakujem pán primátor za slovo. Ja mám také dva body, do ktorých sa chcem vyjadriť. Prvý bod je asi také ohľad mestskej policie. Chcem sa načelníka mestskej policie opýtať, ako je riešená situácia na námestí, keď tam dochádza k likvidácii ešte v lete kvetov a ak bolo prezentované spektre. Teraz v zimnom období tam došlo k zničeniu a neviem, ačiho to skoro je povedzajatom stave je pošta pre Ježiška Zinova. Bolo spektre prezentované, že bola s vandálmi zničená. Tak máme tam kamery, máme pôjde mestských policajtov, neviem, dvaja sedia za zranie delní. Pozaj neviem, čo ešte by sme mali my poslanci alebo mesto urobiť, aby bolo to mesto bezpečné. Nadväzujem na ďalšiu vec, už hľadám druhé veci, tam ako komunál, alebo dom služieb, lebo tam sa, to je pravidelne, že tam si ľudia robia toalety z toho putíka. Takže buď treba tie stromy tam vyrezať, tie kamery tam mali dosah, alebo nejaké riešenie, aby sa našlo, práve čakám od mestskej policie skôr toto riešenie, lebo nemôžu ľudia tam, alebo tí platiť za to, že príde niekto tam, urobí si potrebu alebo niečo také, takže na jednej strane oni žiadame financie za to, že využívajú vonkajšie priestory za upratovanie a na druhej strane nedokážeme zabrať, aby to tam nerobili také. Treba nájsť pozrieť nejaké riešenie na to, neviem, či aj vedenie mesta niečo okradujú, mestskej policie pripravuje, či ich vyšle do terénu, tých dvoch tam, aby aj oni pomohli, alebo nejaké rozšírenie, alebo finančné zvýhodnenie mestskej policie, alebo niečo také. Tak treba niečo robiť s tým, aby sa niečo robilo ohľadom toho. Stromčeky, polamané, príde jar, všetko polamané, tam sme u nás na toto službe. Druhý bod je taký asi dom služieb. Bolo tu už aj prezentované ohľadom tých schodov, aby tam tie schody sa urobili na tom dome služieb, aby to nebolo také nebezpečné a škaredé najmä. No. Keď niekto príde tam, tak ide za nejakou službou hore a bohužiaľ sme ešte v nejakej stredovekej dome, tam, že tie schody sú ozaj zdevastované. Mám ešte jednu takú otázku, ale už bohužiaľ konateľ odišiel nový z BIOSu, mám si na neho otázku, že som sa chcel pýtať práve tí nájomníci, čo sú tam, alebo už vlastníci tých obchodov, tak sa ma pýtali, alebo mi dali takú úlohu, že by sme porovnali, koľko stojí ich tieto, čo BIOS vyúčtuje, a koľko oni zaplatili, že jak je BIOS na tom alebo stratový, alebo ziskový, takže som chcel takú otázku na ohľadom toho. A ten antik, tu bol prejednávaný, neviem, ako vzadujú to je, ten antik, pán Dlas, že či už zmizli tie tabule, čo bolo tam prezentované na prostorom, asi zastupiteľstvo, čo sme mali, ešte vstalo. A či platia oni majú, mali tie kamery, dodali oni naviac, dodali nám nejaké kamery, alebo ako to s tým pokrytým kamier bude, no. Tak všetko hľadom toho domu slúži, by sme to boli. Nepotrebuje pán poslanec Zinečná, ale si si nechal strašne veľa otázok, ale poďme, ideme po poriadku, myslím, že veľa bola mestská policia. Tak by som rád reagoval
Kedykoľvek môžeš byť za príjemný podľa všetko hovorí, môžeš prísť ku mne, pozrieť, podebatovať, hej, čo by si videl, ako sa slúži, kedy sa slúži. Mestský policajt je človek, ktorý musí takisto slúžiť, respektíve dochodí do práce podľa zákonníka práce. Ja spoliehanie vedenia sem tam nejaký načas dám. Takže nemôže to byť pravidlo a je to zákon, sa na to veľko môže mať. A myslím, že ani vedenie mesta by nebolo načené, keby som mesiac čo mesiac dával každého nejaké horibilné načasy. Ale to by aj tak nepodriešilo situáciu. Štátna policia má v meste 25 ľudí. Ja mám 5 teraz. Mám jedno auto, ktoré bolo teraz skoro týždeň poruchané. Nevyvinujem sa to, len hovorím stále a do správy píšem, že podľa fyzických možností a podľa toho, aké mám síly a prostriedky budem robiť. Viac nebudem ani skupovať, ani nič. Čo sa týka poškodovania veci a také strmčeky a okolo cesty a tak ďalej, bohužiaľ je veľmi ťažké tomu zabrániť. Ja nemám ani úplne nikomu ani sebe na ružovo, aby som vedel povedať, že zabezpečím absolútny poriadok, absolútnu bezpečnosť a tak ďalej. Nikto v polícii, ktorý je rozumný, ktorý vie, o čom hovorí, vám to nepovie. My môžeme aspoň šťastný eliminovať situáciu a porušovanie zákonov, respektíve spoločenského poriadku. Toto je z mojej strany. Čo sa týka námestia, som to na kamie. Na námestí máme uviazené dve kamery, ktoré sú bežné, ktoré postihujú, majú naklokované, tak ako ich technici naklokovali, že ani na chráne na pracovisku, to neprostredne, kedy čo sa bude odbačať, ani viac menej, pokiaľ sa niečo stane, vtedy tam, kde kamera nepozerajte. Nemal by som to teraz rozprávať, ale rozprávať. Lebo už som tu dajaký čas a stále o tom istom rozprávame, ale možno bude trošku hrubý. Je to na vás poslancov. A je to na mestskom rozpočte, aby ste vedeli na myši pošetku sa. A nie len sa vás kritizovať to, čo sa kritizovať dá, o čom sa ľahko rozpráva. Ja myšlem na riadku, na tie miesta, kde treba, partujem tak, ako treba, kde si myslím, že je to potrebné, lenže viac s tými ľuďmi, ktorí si teraz vo výkone služby, ja by si nie nezostaviť. Takže moja faktická poznámka rovná tomu tá, že vlastne existuje taký grant v rámci prevencie kriminality, ktorý udeluje okresný úrad Sivné kraja Prešov, kde sa vlastne každý rok dá podať žiadosť na nové kamery, na kamerový systém a každý rok sa vlastne dajú aj doplňať z neho nové a nové kamery. Oprávnenými žiadateľmi okrem iného je aj mesto alebo obec príslušného kraja a takisto dokonca aj mestská polícia. Viem, že napríklad v Košickom kraji mestská polícia Krompachy tuším mala žiadosť na tento projekt. A väčšinou sa ich kamery vynovie. Takže taký detail, že tie kamery sa dajú vlastne z peňazí štátne rozpočtu stále dokupovať a rozširovať a je možné dať si mať naozaj možno všetko dobyť. Ďakujem. Pekne. Ja môžem zareagovať na pána poslanca len tým, čo je známe nám, ktorí sme boli zastupiteľstve v prechodnom období, že naše mesto bolo úspešné v tomto projekte, získalo, si myslím, že peknú čiastu 15 000 eur, takže je to dostatočné množstvo vlastne finančných prostriedkov a práve to, čo s tým sme sa uberali aj v prechodnom období my a že len toľko, pán poslanec Vojdoš. Ja musím zareagovať na načelníka mestskej polície, lebo ja som nespomenul, som spomínal už aj ohľadom toho antiku, že či budú dodané tie kamery alebo nie, takže bude dodatočne, dúfam, že zodpovedám tá otázka, ale ja som nespomínal ani slovo, že za to som hovoril nejaké riešenie. Viem, že vás je málo, ja som práve toto nehovoril, nejak sa plakajú alebo niečo také, alebo možno aj zo zákona. Oni nemôžu tak zranená dielňa ísť. Za to ja len som chcel vysvetlenie. Nie, že moje právo to sa opýta, nie, že nemôžem položiť takú otázku. To práve som nečakal takú reakciu, zase ja. Takže som sa pýtal na to, že aké riešenie sa dajú robiť. Či zvýšiť motiváciu nejakú finančnú tých policajtov, alebo zvýšiť počet policajtov, alebo zvýšiť počet kamier, to, čo som tu hovoril,
Ja sám neviem, čo treba, však tu je načelník, aby to nám predniesol, aby za to som dával otázku, aby to sa nestávalo také činy, že rovno na námestí už potom, kde máme dávať, alebo byť chránení, keď na meste nemáme chránené. O to ide. Takže to bola, mne sa vidí, že otázka bola na správnom mieste. Dobre, pán poslanec, ďakujem pekne. Ja vlastne by som ukončil váš dialog tým, že apeloval si ty, apeloval pán načelník na vedenie mesta, je na nás, aby sme sa tým zaoberali a hľadali možnosti a spôsoby riešenia. A ja viem, že máme pred sebou 4 roky čas. Nechcíme hneď poriešiť všetko na prvom zastupiteľstve. Máte legitímne požiadavky, využívate svoje právo, majte na zreteli, že dnes je prosím pekne 14. január 2015, voľby boli 15. novembra 2014 a sľub sme robili a toto 11. decembra 2014. Všetko je v poriadku, opodstatené návrhy, ale majme na zreteli, že nedá sa to všetko stihnúť naraz a za tak krátke obdobie. Dobre, myslím si, že ďalším poslancom, posledným, pán poslanec, krátkosti doprosím pán vedúci k tomu antiku, k tým kamerám. Dobre, ja som ešte k tomu antiku, takže najprv schody do komunálnych služieb. Schody sú majetko, teda spoločnou časťou a spoločným zariadením domu, do ktorému prislúchajú, čiže sú v spoluvlastníckom podiele všetkých vlastníkov, ktorí vlastnia tento obchodný, teda teraz prevádzkový objekt. Čiže mesto má v tomto objekte neviem či jednu desatinu, čiže mali by sa podieľať na obnove toho. Čiže teoreticky je na spoločenstve vlastníkov nebytových priestorov, aby si zhodnotili, čo táto budova potrebuje, či opravu strechy, či opravu fasády, či opravu schodov, čiže na tom sa musia zhodnúť oni a mesto má v tomto, hovorím tu, nejakú podielovú malú investíciu, ktorú samozrejme, ak sa na to spoločenstvo zhodne, tak budeme musieť k tomu prispieť. Čo sa týka firmy Antik, firmu Antik sme pustili rozhodnutím zastupiteľstva do mesta tým, že sme im prenajali vstupy verejného osvetlenia. V súvislosti s službou, ktorú poskytujú, požadovali miestnosť, ktorú sme prenajali v tomto obchode, v tomto objekte do služieb a na základe podnetu, ktorý sme dostali od spoluvlastníka tohto objektu, sme vyzvali firmu, aby rozvody káblov urobila v súlade so všetkými technickými normami, aby ich upravila, pretože je pravdou, že boli rozhazané po streche ľadom. Nikto to nevidel, možno niekto z helikoptera alebo z tých bytov, ktoré tam sú, ale ak to vadilo spoluvlastníkovi, tak sme vyzvali s tým, že spoluvlastník nám deklaroval, že ide robiť zateplenie strechy. V tejto súvislosti sme dostali aj projekt, ako budú tie káble odborne zachytené a umiestnené v tom strešnom plášti a takisto vo fasáde z boku, ak vstupujú do tohto objektu. V súčasnosti zatiaľ sa nezatepluje, ani sa nezatepluje strecha, ani fasáda, takže nedošlo k tejto oprave a podľa mojej informácii je tu na žiadosť firmy Anti, ktorá chce odkúpiť tieto priestory v tomto dome služieb, čiže stane sa normálnym spoluvlastníkom a bude to už na riešenie spoločenstva, ako si dohodnú spolužitie také bezkonfliktné, pretože teraz je tam dosť konfliktné spolužitie, asi toľko to. Čo sa týka tých kamier, firma Antik nám zatiaľ nedodala tie kamery, ktoré boli zmluvne dohodnuté, ale nie je to z dôvodu, že nebola ochota s nami jednať. Mesto bolo v roku 2013 úspešné v tom podaní projektu, čiže cestom okresným rád Prešov, kde sme získali financie na vybavenie dispečerského pracoviska a na umiestnenie 6 kamier. V roku 2014 bola opäť úspešná ďalšia žiadosť a máme sľúbené vyššie, že je tam 16 000 eur, ktoré budú využité v tomto roku, čiže v jarných mesiacoch by malo dôjsť k rozšíreniu kamerového systému o ďalších 9 kamier. Máme 9 miest a ešte je na rozhodnutí našom mestskou policiou a vedenie mesta, či to budú otočené kamery alebo pevné statické, takže skôr od firmy Antik budeme
nejakú recipročnú službu na miesto tých kamer žiadať, či už je to internetové napojenie škôl, ľudové školovenie, alebo hoci akých objektov, ktoré má mesto a kde bude záujem o toto pripojenie. Ďakujem pekne. Myslím, že posledným poslancom v rámci rôzneho bol poslanec Paňko. Nech sa páči. Ja by som chcel poprosiť nejakú, aby to nevyznalo teraz nejaké ospravedlnenie riaditeľa služby, ale mesto, ktoré obhospodaruje neviem koľko, trúfam si povedať, 100 kilometrov ciest a chodníkov, v lete nám chýba nejaký zametací voz, v zime nám tu chodia 25-ročné kubikári a keď uvidím alebo zbadám v televízii, že nejaké obec, ktorá má 4,2 km obecnej cesty, dostane posypový alebo zametací voz, to neviem sa s tým stotožniť, že fakt vyvinú to úsilie, lebo každý rok tie výzvy, neviem či vychádzajú, ale minulý rok som zistil, že bola, že proste zvýši to úsilie aj na meste, aj máme na odbore výstavby pracovníkov, ktorí sa tým zaoberajú, že fakt pomôcť aj tej službe, lebo je pravda, chodníky a v lete chceme, aby boli pozametané a zimne posypané, očistené, ale keď nie je s čím, tak je to bieda. Všetko, pán poslanec. Ďakujem pekne. Zareagujem ja v tomto bode a poviem takto. Pokiaľ ja mám správne informácie, služba hospodaruje 37 až 40 km miestnych komunikácií, pokiaľ mám správne informácie, údaje a vietel služby. Služba ako taká je neurologický bod nášho mesta. Je často terčom nespokojnosti a útokov, konec koncov boli si toho svedkami aj vy. Nie je to len, nie sú to len chodníky, cesty, verejné osvetlenie, kosenie zelenie, udržiavanie verejného poriadku. Tento stav tu vlastne pretrváva a kulminuje a tlačíme pred sebou stav služby bez nejakého komplexného riešenia. Sami dobre viete a ste postredli, čo sa udialo v piatok, posledný piatok, ktorý bol, kedy bolo prvé vážnejšie sneženie. Toto bola náležitá ukážka, ako nemôže vyzerať a nemôže fungovať služba mestský podnik. Som si toho vedomý a poslanec veselý to povedal, že v zime zvykne padať sneh a nie žaby. Prosím pekne, prvýkrát začalo snežiť, hustlo snežiť v týchto dňoch a naša služba si myslím a som o tom presvedčený, že zareagovala nedostatočne. Ja som svoju nespokojnosť vyjadril, musím to povedať na sociálnych sieťach a chcel som vyjadriť nespokojnosť na zastupiteľstve, ale jednoducho nedalo sa nereagovať. Počkal som 16.00, 17.00, 18.00, nič. Mechanizmy nikde. 20.00, SMS-ky, maily, nič. Sneží, telefonáty. 22.00, sme sa zvolali viceprimátor Prednosta, išli sme na službu. Bol som prekvapený, nebylo prekvapený situáciou, čo sme našli. Našli sme zatvorenú bránu, pustené psy, tak sme iniciovali, kontaktovali riaditeľa, pána inžiniera Zajtka, kompetentného pána Tvrdíka, a prekvapení nebolo konca. Po tom, čo kolabovala doprava v meste, hrozilo, že skolabujeme aj my. Jednoducho táto
táto situácia sa nesmie a nemôže opakovať. Nechcem vystupovať aj ja právne, nechcem vystupovať emotívne na záver dnešného rokovania do zhodnotia, ale argument, ktorý nám predložili a predniesli riaditeľ, a myslím, že aj pán Prvík, je, že výjdu stroje až o 4. ráno, podľa plánu, je treba povedať pre objektívnosť, že pán riaditeľ mal riadne ohlásenú a schválenú dovolenku, aby sme boli objektívni. S podmienkou, že všetko bude fungovať. Ale z môjho pohľadu nefungovalo. Je nemysliteľné, neúnosné a neopakovateľné, aby pri takomto snežení vyšli mechanizmy o 4. ráno. Pravda, po 11. vyšli do terénu mechanizmy, máme dva traktory, máme dve ONCčka, máme dve multikary. Nebudem sa zaviedieť o technickom stave, pán poslanec, pán to jasné. Ten technický stav môžeme sa zaviedieť o tom o životnosti, všetko má svoju životnosť, aj technické vybavenie. Ja som videl, že máme dostatočné množstvo strojov. Keď som s tým informoval pána riaditeľa, bolo mi povedané, že za 4 hodiny je stropov celý vlastne očistený. Pravda, nie pri takomto snežení, ako vlastne bolo teraz, pretože čo bolo očistené na začiatku, na konci už bolo snežené. Ale požiadavka vedenia mesta, požiadavka občanov mesta je taká, v prípade takejto situácie musia dlžiť 24 hodín. To nie je veľa v kalendárnom roku. Pardon. A argument, že šetríme, neobstojí. Neobstojí. Sneh sa má odhrňať vtedy, kedy sneží. A vedenie mesta pristúpi k opatreniam, čo sa týka služby, na vedenie mesta, ktoré bude v útorok. Ja si vlastne, riaditeľ je chorý, má zvyšenú teplotu. Ja som ho požiadal, aby zostal. Ja nechcem, aby teraz to bol pranierovaný, ale považujem za potrebné vyvolať diskusiu k službe ako takej a služba musí fungovať inač. Vedenie mesta sa bude na toto situáciu zaoberať, pretože toto od nás verejnosť očakáva. Na margo služby toľko, korektné by bolo, aby dostal slovo môjmu monologu pána riaditeľa a v prípade, že máte ešte vy otázky, doplním si, to som otvoril len sneženie a odhrňanie snehu. V nedeľu ma kontaktoval poslanec, jeden z vás, nebolo posýpané, bola poľadovica. Je to permanentné. Uzavujem to. Pokiaľ by stroje, mechanizmy boli v teréne a bol by neodhodnutý určitý úsek cesty alebo chodníka, viem to pochopiť, viem sa zastať riaditeľa služby a krvista aj vy to viete pochopiť, ale pokiaľ sú stroje zavreté od popoludnejších hodín a plánuje sa výjsť do terénu až do 4 ráno, tak ten plán na riešenie krizovej situácie je zlý, nedostatočný, nevyhovujúci, z môjho pohľadu. Chce sa niekto tomu ešte vyjadriť s poslancom? Pán riaditeľ má slovo. Pán primátor, ja to nebudem komentovať. Dobre. Ja, až dovolíte, budem v rámci pozdravu. Odbíja nám akurát 19. hodina. Krátkosti, ozaj krátkosti považujem za potrebné vás poinformovať len o veciach, ktoré považujem za dôležité z pohľadu fungovania mesta, z pohľadu poslancov, aby si mali informácie. Zdedili sme po našich predchádzajúcom vedení niekoľko projektov, do ktorých sme nabehli a je zaujme nás, zaujme vás, zaujme občanom mesta, aby tieto projekty dobehli od dávneho konca, stanovených termínov. Je to prvý projekt, rekonštrukcia mestského kultúrneho strediska cez zahraničnú spoluprácu, kde sme našli na stole oznámenie kompetentného orgánu, že nám nevyhovujú našej žiadosti
mali sme aj prasku, oni takto vlastne stihli v decembre 2014. Nám hrozilo to, že celkový objem prác v hodnote 660 tisíc, to hovorí v druhých číslach, budeme znášať, kebyže nebolo vyhovené žiadosti z úverových zdrojov, úverovú zmluvu som podpísal 30. decembra. Chvála Bohu, že odbor výstavby spolu s vedením mesta aj sa nám podarilo vyrokovať predĺženie lehoty. 29. sme boli v Krakove a je dneska dodatok na svete, podľa ktorého sa termín na ukončenie prác vrátane pravoplatného skolabdovania predĺžil do konca marca a je prísľub od dodávateľa stavby, aby sa tak stalo, aby bolo naplnené ustanovenie, aby sme znášali len tých 5% spoluúčasti dohodnutej, na ktorú máme tiež podpísanú dôverovú zmluvu. Takže ja si myslím, že to je úspech nás všetkých a je zaujímavé nás všetkých, aby sme strihali pásku a otvárali rekonštruované mestské stredisko v stanovenom termíne a verím, že to tak bude. Tu nám hrozila priama škoda. Priama škoda v tom slova zmysle, že keby nebolo vyhodené, že proste tak je to úsia. Máme ďalšie projekty, ja na krátkosti poviem projekt Prinestská rekreačná zóna pod Vlekom, kde očakávame aj preplatenie, refundáciu finančných prostriedkov. Myslím, že tam je cirka 45 tisíc eur. Očakávame, že vlastne sa to pohne a tie finančné prostriedky budú refundované. Máme projekt Aktívny senior, sa majú budú vzdelávať v hodnote 120 tisíc eur, ktorý vlastne beží. Máme projekt rekonštrukcia a oprava Ruského komunitného centra. Chcem, aby ste vedeli oficiálnu informáciu. Na tomto projekte sú pozastavené práce, pretože dodávateľ diela firma PKB Invest Prešov požadovala zmenu, teda navýšenie prác, takzvané tie práce naviac. Takže podľa mojej informácie projektná dokumentácia nebola dostatočná. Takže zaujíme to, aby sme predišli problémom, ktoré sú s prácami naviac. V jednom priemyselnom parku práce boli pozastavené, práce, ktoré boli preinvestované vo výške 16 tisíc eur, boli preplatené s tým, že nemôžeme žiadať refundáciu, pretože o refundáciu finančných prostriedkov môžeme požiadať len vtedy, keď je preinvestovaných 20% z finančných prostriedkov celkového vlastne rozsahu finančných prostriedkov, takže nesplňame to, takže sme museli to zatiahnuť vlastne z našich zdrojov. Plánujeme vyvolať rokovanie s investorom, kde musíme tiež stihnúť termín, tam je 30. júna 2015. Na posledný projekt, ktorý máme otvorený stále, aj keď je ukončený, je hneď prevýsený park. A prebiehajú vlastné spory v civilnom konaní, kde sme na strane žalovanej. Žalobcom je PKB Invest Prešov a ďalšia žaloba, myslím si, že včera, predvčerom, došla do presného súdu do Svidníka. Žalobcom je spoločnosť ECT doma a tiež sme v pozícii žalovaného. To sú civilné konania, o ktorých vás pravidelne budem informovať, ako to beží, aby ste mali informáciu z mestského zastupiteľstva, aby ste vedeli to vlastne reprezentovať medzi svojimi voličmi. A je tam ešte aj trestnoprávna rovina, kde vlastne je vedené konanie orgány činnými trestnom konaní. Ja by som nerad sa k tomu vyjadroval, ale je to vlastne spustené a iniciované občanmi, aktivistami, ktorých mena nebudem spomínať, tým, že podali trestné oznámenie na generálnu prokuratúru. Mesto vlastne poskytlo podklady a dôkazy krajskému riaditeľstvu policajného zboru,
odbor kriminálnej polície do Prešova a až budeme niečo vedieť bližšie, tak samozrejme aj o tom jednom prvnom parku vás budem informovať. To bolo vlastne z mojej strany všetko. Ešte úplne na záver vstupy so stručnou informáciou o riadom výsledkoch verejných obchodných súťaží pre pán Predosta a predtým pán poslanec Veselý s Anickou. A nech sa páči na záver pán poslanec Vojdoš. Ja mi Vojdoš, čo je to pán poslanec Veselý? Ďakujem za slovo, pán primátor. Pán primátor, považujem si za povinnosti ohľadne podpísanie dodatku a prevedenia termínu Mestského kultúrneho strediska. Myslím si, že pre korektnosť bolo by aj celkom dobré uviesť mená ľudí, ktorí stáli za tým, že došlo k predĺženiu termínu, s tým, že pokiaľ mám informáciu, ste boli v Prahove, je to pravda, ale už konkrétne došlo k podpísaniu zmluvy. Neviem, pozerať na mňa. Viem, že pán Viera, ak si šiel zaujímavého celku, bol ten, kto za tým všetkým stojí, tak si myslím, že tiež bolo výhodné a teda korektné pre mňa, aby bol tu spomenutý. Druhú vec, ktorá mi trošku zarezonovala v ušiach, je to, že seniori, aktívni seniori, v minulom zastupiteľstve, koľko sme sa o tomto projekte počuli a všetko možné a zlé a dejaké podozrenia, s tým, že na moje prekvapenie ty sa chváliš, čo ti verím, že ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec, prvá vec, pán vicežupán Biedak, áno, je to pravda, je smutné, že musím kontaktovať vicežupána, ktorý je síce členom monitorovacieho výboru, ale ktorý je rovnako vicežupán ako môj predchodca. Urobte si o tom svoj názor. Áno, je to pravda, pán vicežupán Bírak osobne intervenoval u kompetentných na poľskej strane, aby sme boli úspešní a ja som rád. Ja sa vôbec nechválim tým, že to je moja zasluha. Robotu odvedol do výstavby, ja som len skonštatoval po forme informácie, že došlo k podpísaniu dodatku a že chvála Bohu, že sa nám to podarilo pre dobro všetkých občanov. Druhý projekt, nemám za potreby sa chváliť takýmto projektom a pokiaľ ja budem primátorom mesta Stropkov, podobný projekt za môjho pôsobenia nebude. Spomenul som vám, pán poslanec Veselý, aby ste vedeli, čo sme zdedili a v čom pokračujeme. Nedá sa z tohto projektu vystúpiť. Musíme ho dobehnúť. O podrobnostiach ja nebudem rozprávať, ja nechcem na záver nejak polarizovať toto plénum. Ja som to spomenul o forme investícií, ale z môjho pohľadu je to projekt, ktorý za pôsobenia tohto vedenia, ktoré tu je, takýto projekt alebo podobný, nemôže mesto uzavrieť. Asi toľko. Ja teraz poprosím ešte pán poslanec Budič, aj páč, zabudol som na teba. Ja som tiež zabudol na to, ale 19. januára Bokša obsahuje okruhle 70. výročie oslobodenia Bokše a si dovolujem týmto pozvať poslancov, lebo vedenie mesta bude pozvané, ktorí sa môžu, budem rád, ak sa zúčastním. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie, pán poslanec. Ja verím, že v rámci svojich našich možností patrí sa, aby sme išli do mestskej časti Bokša, zvlášť keď do 70. ročie. Takže ozaj úplne na záver ešte v rámci rôzneho poprosím pána prednostu.